Pán Kollár, môžem sa spýtať ako občan, teraz ste hovorili, že to je spravodlivé a vy ste jediný spravodlivý, že čo je spravodlivé na tom, že teraz Žilinský kraj vyhlásil, že od 27. sa nebude poskytovať akutná zdravotná starostlivosť? No, Žilinský kraj reagoval na situáciu taká, aká je. Aká môže nastať 1.12., keď sa nedohodneme. Celá táto naša prednáška, celé toto snaženie je o zmene systému. Je o nastavení systému. Je o nejakých požiadavkách, ktoré jediné vedú vyviesť toto zdravotníctvo z krízy. My nemáme, opakujeme, my nemáme iné možnosti upozorniť a riešiť túto situáciu tak, aby bola legitímna, legislatívna nečistá, ale aby aj bola čestná voči nám i našim občanom. Opakujem, sme pripravení spraviť úplne všetko, aby to ostalo len pri vyhlásení. Ale potrebujeme na to partnera. Dobrú vôľu a partnera. Nie ultimáta, nie požiadavky, ktoré sú absolútne nereálne, nekonkrétne, bez garancie. Vláda mala taký postup, minister, respektíve prezident pozastavil transformáciu, ponúkli vám paušálne 300 € navýšenie, kontrolu zákonníka práce a tak ďalej. Čiže napriek tomu stále si idete za svojím požiadavkom, že toto vám nestačí a naozaj nemocnice sa už nebudú mať ako starať o pacientov. Uvedomujete si, že v podstate nie len teda minister, ako tvrdíte, ale že obe strany to ženíte do toho, že dopláca na to pacient? Prepáčte, ja to musím zopakovať ešte raz. 3 týždne sme sa s ministrom nestretli za okrúhlym stôlom, aby sme situáciu posunuli ďalej. 3 týždne ho naháňame ako líšku, ktorá je v nore. Neviem to ináč povedať. Vy sa ma teraz opýtate, alebo nás sa opýtate, že či nám to stačí, nestačí. My sme nedostali od nikoho ešte konkrétny návrh s konkrétnymi garanciami. Niečo úplne, by som povedal, v mle, bez garancií, bez toho, že by sa posúdilo, aký to dopad bude mať na zmenu systému a všetko, čo s tým súvisí. Prepáčte, všetci hovoria všade, že transformácia je zastavená. Všetci o tom píšete. Pozastavená. Pozastavená. To sme aj všetci. Nie. Minimálne na markize sme takto komunikovali. Včera aj, či už v STVčke, pán Fico povedal, že je zastavená. A všetci informujete, že 300 € sa lekárom máli. Ešte sme sa nevyjadrili vôbec k platovým otázkam, pretože musíme o nich rokovať. Predbiehajú, neviem, tie vaše informácie, predbiehajú naše vyjadrenia. Sme z toho minimálne smutní. Fakt ale je taký, chcem upozorniť na jednu vec. Tieto požiadavky sú nie o výbore Lekárskeho odborového združenia. Tieto naše požiadavky, opakujem ešte raz, nie sú len o lekároch. Tieto naše požiadavky sú o systéme. Myslím si, že dnes sme vám ukázali, že máme obrovskú chuť, a nielen chuť, ale aj potrebu nájsť partnera a rokovať. Pán Kollár, ako viete vysvetliť, alebo teda ako nám viete dokázať, že vaše odmietnutie ministrovho memoranda, ktoré vám ponúkol, odráža názory 2000 lekárov, ktorí dali výpovede? Kedy ste sa naposledy s nimi rozprávali o tom, či toto je pre nich akceptovateľné? Možno pre niektorých je tých 300 € akceptovateľné na tie podmienky, ktoré nám minister. V tejto chvíli sú všetci lekári, a nielen lekári, informovaní o memorande, o ministrovom memorande. Sú dokonca informovaní aj o našom memorande. V tejto chvíli všetko, čo spravíme, bude len a len so súhlasom drvivej väčšiny lekárov. Ako to chcete spraviť? Pretože s tými lekármi stále komunikujeme. A máte ten súhlas už teraz? V tejto chvíli sú tu zástupcovia z nemocnic. V tejto chvíli môžem povedať, že máme absolútny súhlas s drvivou väčšinou. A s tými, ktorých povedzme, že nemáme súhlas, sme sa možno nestretli, alebo nejakým spôsobom sa nevyjadrili.
Ale v tejto chvíli absolútne súhlas. Ešte jedna otázka, čo sa týka toho právneho pohľadu. Pardon, musím povedať jednu vec. Neviem, odkiaľ berete 300 eur. Memorandum je asi napísané. No, Minister povedal 300 eur. Ministrové memorandum ste čítali? Je tam 300 eur na tento rok? Je tam 200 a takto. Je tam 200 a koncom roka 100. Ďalšia stovka. Ďalšia stovka. Hej. Čiže od 2013. Hovoríme o postupnom navýšení. Ľudia, neviem, ako to povedať, keď chceme, aby tí lekári tu ostávali, musíme sa vyrovnať s okolitými krajinami. Musíme zabezpečiť im dostatočnú životnú úroveň. Takú, akú im poskytujú od roku 2013 okolité krajiny. To nie je preto, že my sme si zobrali niečo do hlavy. A to nie je ani náš názor. Skúste sa rozbehnúť do nemocníc a pýtajte sa ľudí v nemocniciach, či sú ochotní akceptovať 200 eur. Nič viac, nás sa to nepýtajte. Choďte do nemocnice. Pán Kolář, ale teda zoberieme to z takého pohľadu, že teraz ľudia prichádzajú o prácu, zmrazujú im mzdy, je kríza. Vám sa to nezdá troška necitlivé, že vám 300 eur nestačí? Sociálna situácia ľudí V tejto na Slovensku chvíli, je pardon. V tejto chvíli som odpovedal na otázku, že či ľudia idú za nami alebo nejdú. V tejto chvíli stále nehovoríme my s vami. Ani s vami sa nemôžeme dohodnúť na 200-300 eur. V tejto chvíli musíme rokovať. Musíme povedať naše stanovisko k navýšeniu, nie číslo, naše stanovisko k navýšeniu a systému navýšenia a stabilizácie lekárov na jednej strane a na druhej strane ponuka pána ministra. Ak dovolíte, toto musíme v prvom rade odkomunikovať my s ministrom. V druhom rade, v tom najpodstatnejšom, prosím vás pekne, opakujeme to 4 mesiace. Táto akcia nie je o peniazoch. Je úplne o niečom inom. Možno, že je o peniazoch, ale nie na strane lekárov. Čiže nezdá sa vám to necitlivé? Môžem k tomu povedať, my sa celý čas bavíme o zmene systému zdravotníctva. Do zmeny systému zdravotníctva patrí aj zmena financovania, a to ako nemocníc, tak aj zdravotníctva. My sa bavíme o nastavení úplne iného systému zdravotníctva. Takže táto akcia nie je len o platoch. Táto akcia je o zmene systému zdravotníctva, kde patrí aj plat zdravotníckeho pracovníka. O tom, aká to bude výška a ako sa to bude určovať, potom chceme rokovať. Čiže vy ste ho definovali v tom memorande? Áno, definovali sme ho. Memorandumný návrh, je to návrh dohody, znamená, že očakáme, že budeme rokovať. Takže v tom memorande je to vyššie, ako navrhuje minister, keď si to človek prepočíta na priemernú mzdu. Čiže to sa vás pýtam, či sa vám to nezdá necitlivé. Je kríza, ľudia prichádzajú o prácu, zmrazujú sa platy. Hovoríme o zmene systému financovania. Prepáčte, ja musím povedať jednu dôležitú vec. Ja musím povedať jednu dôležitú vec. My vieme, že je kríza. Práve kvôli tomu, že je kríza, poskytujeme a ideme robiť kompromisy. No nie, jasné, nerobíme. Viete prečo? Nemáme s kým tie kompromisy spraviť. Dnes si sadneme, viete, čo znamená kompromisy? Jedna strana, druhá strana. Jedna strana, druhá strana. Nejde inak. Verte mi, že nejdeme proti vám, ani proti občanom, ani proti nikomu. Občan sám rozhodne a veľmi dobre rozhodne, čo máme aj my spraviť a čo má spraviť on. Ak dovolíte, v tejto chvíli ukončujeme túto našu tlačovú konferenciu.